x na druhú minus x1 krát x minus x2 krát x plus x1 krát x2 sa rovná 0. Ak ste si naozaj mysleli, že o tomto bude dnešná epizóda, tak ste na omyle. Počkať, to fakt? Mhm. A to som sa na čo učila? Thank you so much. Čaute, ja som Tima. Čaute, ja som Matúš. A vítame vás pri podcaste Ty a tvoja duša. Áno, presne tak. Dnešná epizóda bude síce o vzorcoch, ale o trošku iných vzorcoch. Nie tých matematických ani fyzikálnych, pri ktorých nevieme, čo znamenajú tie koeficienty. Presne tak, áno. Čiže vzorce. Vzorce správania, let's go, vzorce dnešnej doby. Matúško, keď poviem vzorec alebo vzorec dnešnej doby, čo si predtým predstavuješ? Čo ti ako prvé napadne, nejaké nálepky, škatulky a zaraďovanie ľudí? No takto, ako keď počujem slovo vzorec, tak hneď ma napadne, že fyzika, matika, že ty kokos, nič vôbec. Ale ak to bereme teda z tejto druhej stránky, tak ako prvé ma napadne škatulkovanie pohlaví. Pohlavy? OK, dobre, začneme silnou škatulkou a vzorcom. Áno. Takže, No. Zarábajú muži viacej? Sú ženy utláčané? A čo s tým? Hej. OK, joke, hej. Ale ako aj čo sa týka tohto, je to pravda, že ťažko povedať z akého dôvodu, ale predsa len zarábajú ženy menej ako muži. Je to dokázané výplatnými páskami. A nielen tým, ale tým, že ako obhajoba je to, že ženy sú prirodzene starostlivé, chcú mať deti, ale to vôbec nie je pravda, pretože OK, majú orgány na to, aby mali deti, ale žena si môže vybrať, či bude chcieť mať dieťa, alebo nie. Áno, ale OK, vždy je tam to ale. Je tam vždy tam je to but. Ale zase nemôžeš povedať, že ako muž bude mať materinský cit. Dobre, Matúško, ale tu ide o to, že akože OK, máš pravdu, ale vezmi si to, že prečo by muži mali mať kariéru skôr ako ženy, pretože z tej biologickej stránky ženy by nemali mať, akože už sa neodporúča, by mali ženy deti po 35-ke, tuším. A keď chceš mať školu, chceš mať kariéru a chceš mať nejaký stabilný život po tej finančnej stránke, tak nie je priestor na tie deti. Čiže... Hej, ale som nepovedal, že nemôžeš mať kariéru. Čo sa týka tohto, tak teraz už sa mi zdá, že je to trochu lepšie. Áno, je to lepšie, pretože tie ženy bojovali za to. Hej, už sa mi zdá, že je to trochu lepšie, ale kedysi proste ako žena a kariéru to bolo... to proste ako nešlo. Aj celkovo to, že je to po tej fyzickej stránke jasné, že žena je slabšia, nemá tak vyvinuté svaly ako vy. Hej, tam proste ako z tohto biologického hľadiska, tak je tam to, že muž dvihne viac ako žena. Ak to bereme teda z kulturistickej stránky, je prvý príklad, čo ma napadol. Ale celkovo akože aj to, že vypadla mi myšlienka. Nevadí. Ale máme ten istý mozog. Mozog ženy a mozog muža je ten istý. Mm-hmm. Hej, čiže akože aj vy muži, kebyže vám ľudia a celkovo spoločnosť netlačí do hlavy to, že nemáte ukazovať city, máte byť silní, musíte byť muži, musíte nosiť ja neviem, proste košele, obleky, kravaty, aby ste fakt boli mužní a nemôžete nosiť rúžovú farbu, pretože to je ženská farba, hej. A potom vy to tak vnímate a máte to tak v hlave, že nemôžete plakať, lebo budete slabší jedinci. Jo. Vieš, čo myslím? A potom, ako keby muži potom vnímajú niektoré veci inak a ženy zasa inak. Áno, a presne toto je práve takéto škatuľkovanie určitej skupiny ľudí. Podľa gendru. Tak. Podľa pohlavia. Je taký ten vzorec, podľa ktorého si niektorí ľudia predstavujú, že tak by to malo byť, tak by to malo fungovať, lebo to bolo možno kedysi tak.
Za komunizmu. Toto je moja obľúbená fráza. Kedy si to bolo tak, čiže to musí byť aj teraz tak. Kedy si všetci mali. Jo. Kedy si mučili ľudí, ale o tom sa nehovorí. Nenávidím túto frázu. Kebyže takýto podcast robíme, už by sme tu nesedeli. Už by sme tam boli zavretí v Leopoldove. Jo, no. Čiže... Hej, toto je strašné také... Ale zdá sa, ako... som sa teraz stratil vo vlastných slovách, nevadí. Samozrejme, asi chceš povedať to, že prirodzene žena nebude pracovať v bani a prirodzene proste muž nebude možno robiť, akože môže, ale asi, ja neviem, nebude robiť, že kozmetičku. No, alebo kozmetičku. Akože niektorí jasné, že áno, je to úplne v poriadku, keď to chcete robiť, akože... Ale... Hej, no to je pravda, že kto sme my, aby sme hovorili, čo máte a nemáte robiť. Ale tak akože nie každý, že nie všetci muži budú teraz kozmetičky, hej, alebo takto, a ženy nebudú pracovať v bani, pretože nemôžu pracovať v bani. Jo, hej. Ako, hento také tie by som povedal, že nie že morálne pravidlo, ale že by ťa to nenapadlo, že proste ako pracovať, ako predstav si mňa ako kozmetičku. Za prvé by som to vôbec nevedel. Kebyže idete ku Matúšovi, vy by ste vyzerali ako transvestita, ale taká, že zlá. Taká, že 60-ročná, chlpatá, hnusná. Proste, že... No. Hej. Áno, ja osobne si ale myslím, že niektorí ľudia majú... A ty by to vyšlo podľa mňa. Ty by to fakt vyšlo, ty máš za taký cít. Ja si myslím, že nie. Ako, ale zase ja náhodou si myslím, že niektorí ľudia určite majú takéto taký ten vrodený talent. Cít, kvázi. Hej, áno. Že proste niekto... áno, taký ten cít, že proste napríklad prevarenie. Hej. A tu už sa nebavíme o pohlaviach. Hej, ale tak celkovo všeobecne. Ale celkovo áno. Ale zasa... chcem byť OG ako sepár, ale nemôžem, pretože som len žena. Musím zarábať 3-krát viacej, aby som sa cítila dostatočná. Páni, ja nemám telo stávané na to, aby som pracovala v bani. Ďakujem. Toto bolo také zobrazenie mojho myšlienkového toku. Takže tak. OK, máme tu čiže ženy, muži, čiže pohlavia. Potom ďalej, spoločenské vrstvy. Ďalšia škatulka. Spoločenské vrstvy, koľko máš peňazí, ako sa obliekáš a hneď škatulkovanie. Tak čo si vy o tom myslíte, pán Hrubý? Spoločenské vrstvy, to je... Spoločenské vrstvy, to je tiež dosť taká ťažká téma, lebo z akého to bereme uhlu pohľadu, napríklad u nás tie spoločenské vrstvy si myslím, že by nemali byť. Nejaké, že proste ty si chudobný, ty si tá stredná trieda a ty si úplne, že bohatý. To by tu nemalo podľa mňa byť. Malo by to byť, že všetci by sme mali byť podľa mňa na tom rovnako. Akože finančne? Áno, aj finančne. Ale zase, toto sa ťažko dá docieliť z toho dôvodu, že každý robí niečo iné. Vieš napríklad, že ja neviem, upratovačka nebude zarábať toľko ako niekto, kto... zachraňuje životy. Áno, napríklad. Alebo kto je vedec, alebo kto má neviem koľko firiem. Hej, tým ako nechcem nejako zhodiť upratovačky, alebo čo. Shoutout upratovačkám Božka, proste... Hej, ale môj point je taký, že ťažko sa to dá docieliť. To sa nedá, Matúško. Komunisti chceli, aby to bolo. Hej, ako ale to je pekná myšlienka, ale nie je... nesprostredkovateľná. Áno. Proste ako nedám niekomu, kto zachránil niekomu život, nedám mu 1000 a nedám niekomu, kto vytiera podlahy 8 hodín tiež 1000. A tu ide o to, aké má človek vzdelanie. Predsa niekto je v tej škole, že fakt sa učí všetko a potom tu je niekto, kto ide do zahraničia, hej. Akože... Hej, a to tiež asi také, zober si vzdelanie, ako sme od malička zhorcovaní. Že proste máš sa učiť, sedieť, počúvať, pýtať si nejaké povolenia, čo môžeš, čo nemôžeš robiť. A to je dosť také smutné, že... Môžem sa napiť, akože úplne, že prirodzené potreby a niekto ti povie, že nie, nemôžeš sa napiť a nemôžeš sa naveckovať. Taký, že... Jo, hej. Hej, že proste ako teraz sa mi úplne zdá, že táto doba od teba vyžaduje takú disciplínu. Proste takú vrodenú disciplínu, ktorá by... Počkaj, ja sa musím...
ktorá by pre mňa nemala byť v pohode. Ako ja som napríklad, teraz stále hádže jednoho chalaniska na Instagrame a všade možne. A on hovorí, že vysokú školu by mali zakázať. Prečo? Že proste, jeho frázy sú také, že špinavá pravda o tom, prečo by mali vysokú školu zakázať. Prečo by mali zakázať vysokú školu niekomu, kto chce zachraňovať ľudí, robiť rôzne transplantácie srdca, predĺžovať im životy, ako... Vysoká škola to je preto, aby ľudia mohli byť vzdelaní a podľa mňa, čo nám tento štát dáva, je jedine, že vzdelanie, ktoré aj tak nie je až také, ako by mohlo byť, ale to je asi právo každého človeka. A je jedno, či si chudobný, bohatý, či si Róm, či nie si Róm, či si Maďar, alebo či si hocikto. Hej, a tam ako proste, že vysokú školu by mali zakázať, to je úplná kravina. To... Ja milujem takých tých boys, ktorí si takí, že tiktokoví akože majú, že biznis, že s kryptomenami robia a teraz sú akože wow, že oni zjedli svet a vedia matematiku a vedia, čo žije vo svete. Kamarálne, shut the fuck up. Ako on to možno myslel úplne inak, ako si to ja zobral, že on to myslel, že keď nemáš vysokú školu, si nič. On to asi tak myslel. A že by ich mali zakázať? Že by ich mali zakázať, lebo akože toto nedáva zmysel, Matúš, neobhajú ho, lebo ako toto, ak to naozaj takto povedal... Ja viem, ale to posledne máš vždycky z dvoch strán sa na to pozerám. Ale zase nemôžeme odstovať ľudí, ktorí napríklad nemajú niečo pred menom. Zase tí ľudia môžu byť úžasní. Môžu to byť fakt ľudia, ktorí ti dokážu pomôcť. A ti možno zachrániť ten život nejakí sanitári, alebo podobne, môžu ti opraviť auto, proste a jednoducho... Všetky zamestnania sú dôležité. Áno, všetkých je proste treba a reálne dosputné, keď sa ti v škole vysmievajú na základnej hlavne, že budeš zametať chodníky alebo že budeš smetiar. Ja to je treba, ako, chápeš? Jasné, alebo keď niekto rieši, že na akejsi strednej škole, akože bola to jeho alebo jej voľba a netreba ho nejako odsudzovať. Hej, že veď proste reálne aj kozmetička môže sa dostať niekde do Hollywoodu a robiť nejakým známym celebritám make-upy a podobné veci. Záleží od teba, ako budeš práve ty marker na sebe a čo chceš v živote robiť. Poď. Ok, ďalšia nálepka, ktorú tu máme medzi nami, je, že aj keď... Ťažko povedať. Zase u určitej skupiny ľudí to je nálepka, že homosexuáli sú ľudia, ktorí proste majú nejakú mentálnu poruchu a že oni vlastne môžu za to a že by sa mali dať liečiť. Je mi to do smiechu, pretože... No. Ako, on miluje toho alebo tu a čo teraz? Akože je to jeho, proste je to on, je to jeho osobnosť a je to jeho život a ja to nebudem riešiť a nebudem mu niečo zakazovať. Každý má právo milovať toho, koho chce. Hej, áno, a ja akože aj čo sa týka tohto. Rob si čo chceš, ako reálne je to na tebe, je to tvoj život. Rob si čo chceš, ľub koho chceš, hej, toto, tamto, ale myslí na to, že nikoho to extra moc nezaujíma. Lebo mne prípada, že čo sa týka tejto témy, že homosexualita a podobne, tak niektorí ľudia to strašne si myslia, že keď teraz sú orientovaní tak, že teraz sú niečo viac ako ľudia, ktorí tak nie sú orientovaní. Ja to takto nevnímam, ale je v poriadku, že ty to tak vnímaš, pretože každý má nejaký svoj názor. Ale to je tak, že tí ľudia bojujú za tie práva, aby ich mali rovnaké ako ostatní. A ja si myslím, samozrejme nemajú až také práva, nemôžu mať deti, lebo sa to nedá, keď si s tým istým pohlavím, tak nemôžeš mať deti. Mm-hmm. A tá adopcia, tieto veci, registrované partnerstva, nemôžu to mať, aspoň u nás, na Slovensku. Hej. A čiže sú obmedzení z tohto pohľadu a taktiež aj veľmi veľa ľudí je šikanovaných a naozaj niektoré veci sú veľmi extrémne a sú tu obrovskí extrémisti, ktorých nenávidia iba kvôli tomu, koho ľúbia. Čiže toto je podľa mňa úplná kravina a nemalo by to tak byť. Takto. Všetci sme ľudia z toho istého mesa a kosti. Všetci máme to isté zloženie orgánov. Zase výnimky, hej. Ale tiež by nemal niekto odsudzovať niekoho za to, na čo je orientovaný, alebo
kto to je, čo to je. Napríklad, hej, Janko Koleník je vraj tiež. Dal by si povedať? Kokos. Porozmýšľala by som na tým. Tak, kde sme skončili? OK. Späť k téme teda. Áno. A napríklad aj ja som mala hneď proste vzorec, že som Rómka, tak kradnem, som zlá a neviem čo všetko. Čiže ďalší vzorec a to sú menšiny, národnostné menšiny. Alebo napríklad teraz je na Slovensku strašný problém s tými migrantami. To dá sa povedať... No. A to tiež sa dá podľa mňa zaradiť do tejto kategórie, že to odsudzovanie tých menšín. Nedá sa. Nie? Podľa mňa nie, lebo akože ja rozumiem, že utekajú pred vojnou a takto, len je to obrovský problém na Slovensku, pretože Slovensko to nedokáže momentálne riešiť. A tu ide o to, že ja som sa narodila na Slovensku. Ja som Slovenka. Áno, to je zase pravda, áno. A oni sa proste tu nenarodili, čiže... Ale zase môžu tu ostať. To je pravda, ale nechajme to tak asi. Nechajme to tak. A čiže toto akože je tiež také riadny vzorec. Je to príde také, akýby, že sme, že ja neviem, že vieš, proste si jabko a niekto dá na teba nálepku, že proste patríš do tejto sféry. A to je úplne, že smutné. Že jednoducho vyštuduješ a neviem, chceš byť policajt a bude z teba herec. A čo je na tom teraz, vieš? A presne aj toto ti dáva také nálepky, že OK, teraz budeš policajt celý život, aj keď chceš byť herec, vieš? Že tie nálepky sú naozaj... Tá spoločnosť to extrémne a brutálne rieši. A to, že keď nemáš značkové oblečenie, neznamená, že si menej cenný ako niekto, kto je proste, čo kupuje veci v sekači. Ako toto, to je tiež ďalšia dosť podstatná vec, že niektorí ľudia reálne prečo by si niekoho odsudzil za to, že nemá Gucci na tričku? Gucci gang. Ako... čo sa týka tohto, hlavne mi to príde, že v školách sa toto dosť rieši, že proste decka sa šikanujú, lebo kámo, ty nemáš najnovšie Air Forcey, Nike, no, ako, prečo reálne? Nemám a čo? Možno sa mi to nepáči, a čo? Je to veľmi blbé, že niekto toto rieši, akože... Prečo by si to reálne riešil, že nám to môže byť tak krásne na svete, ale... Je to veľmi smutné, že ľudia majú stále potrebu žiť v vzorcoch, aj v vzorcoch správania, ako je napríklad to, že si teraz muž a nemôžeš plakať a nemôžeš sa cítiť trošku feminne a musíš byť ten proste mužný muž, vieš? To je... A žena nemôže byť trošku proste viac mužná, dajme tomu, mask, lebo proste nemôže. Musíš sa maľovať a takto, no. Je to celé blbé. Toto škatulkovanie je dosť taká smutná vec, ktorá by v 21. storočí by tu nemala byť. Podľa mňa by sme mali zobrať krabicu a tam dať také škatulky, vzorce a toto všetko. Presne tak. Počkaj, niekto mi volá. Volá niekto? Áno, Dubaj, áno. Jasné, dotočný podcast a letím. OK. Voľte Timeu. Aha. Áno, dobre, majte sa. Pre dnešnú epizódu to už bude všetko. Presne tak. Ďakujeme za všetku podporu, za každý jeden like, srdiečko, odber. Follow na TikToku, na Instagrame, či na YouTube, alebo za hviezdičky na Spotify. Presne tak, za všetko vám veľmi pekne ďakujeme. Určite v tom pokračujte. A ak ste tu noví, hoďte odber, alebo sledovanie na Instagrame, na Spotify, na TikToku, všade, kde len môžete. Sme tam ty a tvoja duša. Presne tak. Takže ďakujeme vám za všetku podporu a vidíme sa u ďalšej epizódy. S vami tu bola dneska Timea a Matúš. Čaute.